RTVS uvádza animovaný seriál Martinka. Martinkin referát. Ideme na obed? Dnes mám o štvrtej gymnastiku. To je teda úloha. Máme si sami vymyslieť tému na referát. Naozaj? A mne vôbec nič nenapadá. Ani nie, divu. Všetci vedia, že ti chýba fantázia, Martinka. Ani ja nemám žiaden nápad. Skúsim sa opýtať ocka. No vidíš, že máš nápady. Poprosiť ho o radu je dobrý nápad. A ja som si istá, že mi doma pomôžu. Ahoj, papáčik. Á, ocko, chcem sa opýtať... Teraz nie. Čo sa stalo? Videl som v našej záhrade svišťa. A bol to svišť? Tuto u nás? Ale ocko, to je vylúčené. Veď práve, to je na tom zvláštne. Ak sa mi ho podarí odfotiť, bude to senzácia. Si istý, že si dobre videl? A čo je potom toto? No, to je diera. Áno, vyhrabal ju svišť. Ver mi, ja to viem. Tak, pôjdem ďalej, aby som ho nevyplašil. A budem čakať. Ocko, a potrvá to dlho? Možno aj pár hodín, taký záber sa cení. A čo si to vlastne chcela? Aby si mi pomohol vybrať tému na referát. Ale to nič, poznám ťa. Keď máš v hlave toho svišťa, nedokážeš myslieť na nič iné. Ja? Ale kdeže? Naozaj? Takže mi pomôžeš? A s čím? Práve som ti to povedala. Áno, áno, samozrejme. So mnou na indiánov? Adam, prepáč, ale nemôžem. Musím vymyslieť tému na referát. Mám nápad. Napíš referát o apačoch. O, Adam! Prestaň! Tak čo, skrývaš sa predo mnou, svištík? To nič. Ja mám času dosť. Rozviaž ma. Nie, biela tvár. Zajal som ťa. Si moja squaw. Nehýb sa. Pred bojom ťa musím pomaľovať. Nie. Pozri sa tam, statočný bojovník. To je kojot. Škaredý kojot. Urobím si z tvojej kože púzdro na šípy. Páč mi, Fúzik, no máš to u mňa. Nemyslí si, že sa vzdám. Raz som v Amazónii čakal s fotoaparátom 15 hodín, kým jeden leňoch otvoril oči. Tak teda, čo zas prehltol ten lapaj? Vlastne nič, tento raz mu to zostalo v papuľke. Môj virtuóz de kresy sa rozhodol, že naraz požuje celý balíček žúvačiek. Otvor ústa, zlatko. Mami, potrebovala by som poradiť. Teraz nie, miláčik. Musím tu niečo vyriešiť. Chudák virtuóz de kresy. To nič, tak prídem neskôr, keď si ocko nafočí svišťa. Oh.
To nie. Choď preč, papáčik. Nech ti ani nenapadne dotknúť sa môjho svišťa. Prečo nepoprosíš o pomoc Janka? Máva dobré nápady. Hej! Teraz ťa dostanem! Len počkaj! Janko a dobré nápady? To sa uvidí. Čo tu tak smrdí? Teraz ma nerúš, pracujem s mikroskopom. A čo tam pod ním skúmaš? Trojtýždňové vajce? Študoval som molekulárnu štruktúru zhnitej bobule. No, spustil som mikroskop príliš nízko a praskla. Mamička mala pravdu. Máš skvelé nápady. Čo keby som urobila referát o tvojich výmysloch? Čože? Áno, porozprávam, ako si chcel chovať žubrienky v záchode. A ako si sa posadil na kartón vajíčok, aby sa vyliali. Nie, zakazujem ti hovoriť o mojich vedeckých pokusoch. Prečo si taký? Navrhni teda niečo iné. Ja neviem. Napíš o topení ľadovcov na Sahare. Veď na Sahare nie sú ľadovce. O tom hovorím. Už sa roztopili. Nikto mi v tejto rodine nepomôže? Ukáž sa, ak si chlap. Či kocúr. Či kojot. Mami, už si skončila? Lebo s Jankom to bola katastrofa. Čo sa mu stalo? Nevedela si, že aj psi dokážu robiť žuvačkové bubliny? Nožený ja. Vidíte, čo všetko sa naučíte? Len vďaka nám. Vyzerá to tak, že mi nik nepomôže. A čo keby si zašla na povalu? Určite tam nájdeš niečo, čo ťa zaujme. Áno, skvelý nápad. Pozrime sa. Jankové staré referáty. No teda, ako pred 500 miliónov rokov zmizli zo Sahary ľadovce. Takže Janko nežartoval. Je to tu zatuchnuté. Je to. Už to necítiť. Pozri sa, Janko, pršia topánky. Ocko, pomoc! Čože? Na povale je potkan. Ocko! Mám to. Toto ho iste zobudí. Čo sa deje? Povedzte, neboli by ste radšej, keby vaše deti hrali na klavíri? Počkaj, prinesiem ti tomahawk. Dostaneme ťa odtiaľ, Martinka. Ponáhľajte sa. Povedzte, čo sa deje. Martinka sa zabuchla na povale s potkanom. Martinka? Mohli ste ma najprv upozorniť. Potkanisko, si zlý ako... ako potkan. Fúzik?
musel sem vbehnúť, keď sa chcel skryť pred Adamom. Chudák Fúzik. Sľubujem, že sa s tebou už nebudem hrať na kojota. Myslím, že sa z toho dostane. Ak ho nezadusí. Hlavne, že sme zachránili Martinku. A zachránený je aj môj referát. Keď ste tu všetci, pomôžete mi. Takže... Dobre, miláčik. Čo máme urobiť? Chcem od vás radu. Potrebujem tému na referát. To je ľahké. Napíš referát o mojich najslávnejších záberoch. Napríklad toho svišťa? Nie, Martinka. Napíš referát o práci veterinárky. Odstraňovanie žuvačiek zo psích ňufákov je ohromne zaujímavé. Mám pre teba lepšiu tému. Význam štetiniek u dážďoviek. Nie, napíš referát o apačoch. Robím veľmi dobre. Na čo chodíš? Ste naozaj milí. Ale ak mi chcete naozaj pomôcť, odíďte z mojej izby! Je mi ľúto, že ti to s tou fotkou svišťa nevyšlo. Ja viem, ale to nič. Ešte nie je všetko stratené. Zajtra na svitaní to skúsim znova. Chceš ísť von, papáčik? Nie, jeho lovecké inštinkty mi všetko prekazia. Odloženie svišťa. Ale... No. Na miesto svišťa si chcel odfotiť papáčikovú kosť? Máš pravdu, Martinka by mala napísať o tvojej práci, no. Je vzrušujúca. A týmto končím svoj referát o tej najúžasnejšej osobe, akú poznám. O sebe. Vďaka, Emilka, oceňujem tvoju skromnosť. Martinka, si na rade. Takú tému bude ťažké prekonať. Našťastie mi pomohli všetci členovia rodiny, aj keď nevedomky. Svoj referát som nazvala Bežný deň v neobyčajnej rodine. Všetko sa to začalo včera po návrate zo školy. V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Vanda Bernátová, Jozefína Talárová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Krompašská, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.